Niekedy prechádzaš strachom obavami. Onemocní ti dieťa. A ty už nevieš, čo máš robiť. Niekedy ťa situácia vystraší. Niekedy úrad ťa vystraší. Ľudia ti naženú strach. Pocity zmiešané ťa dovedú do stavu zúfalstva. A hľadaš ten pokoj. Hovoríš, bude to dobre s mojou dcerou, bude to dobre s mojim synom, bude to dobre v mojom dome, bude to dobre, jak to bude? Čo bude so mnou? Bude dobre so mnou? Prídeš k lekárovi a lekár ti zistí tú a tú chorobu. A ty sa už bojíš, jak to bude so mnou? Budem žiť? Jak to bude so mnou? Bude to dobre? Budem uzdravený? Jak to bude? Bože, jak to bude? Bojím sa. Vieš, nemusíš mi hovoriť. A ja viem, že 99% ľudí majú strach. A je tisíc spôsobov, jak prichádza strach. Ale len jeden spôsob, ako prichádza pokoj. Z vrchu na teba. Zasiahne tvoju hlavu a prechádza tvojou mysľou, tvojim zrakom a ostáva to v tvojom srdci, jeho pokoj, Boží pokoj. On ti chce dať pokoj. Z čoho pokoj? Keď si nemocný, pokoj z toho, jeho ranami a zlami som bol uzdravený. Keď máš problém, ja ti posielam radcu. Duch Svätý je môj radca. Je môj obránca, je môj utišiteľ, je môj pomocník. Je ten, ktorý vidí všade, kde som, v čom som. Niekedy si hovoríš, pastor, nikto ma nevidí, ani ty ma nevidíš, ani služobníci ma nevidia. Ja ťa nemusím vidieť, však ani ty mňa nevidíš, ale Boh nás vidí. Ja ťa nemusím vidieť, ani ty mňa nevidíš, ale Boh nás vidí. On vie, čím prechádzaš. Vie, ako otec, ako má prísť. Vie, čo má robiť s tebou. Ak mu ty dôveruješ a poznáš a následuješ. Nielen čakáš, až príde slovo, ale ty vychádzaš. Ty vychádzaš do slova. Ty vychádzaš do modlitby. Ty vychádzaš k nemu. Keď toto sa deje s nami, keď ty poznávaš jeho, potom prichádza pokoj. On hovorí, svoj pokoj vám dávam, nie ako svet. Nie ako svet. Vieš, kedy ľudia berú pokoj od sveta? Keď treba prídu k lekárovi a lekár hovorí, bude to dobre. Pozri, lekár ti povie, bude to dobre. A ty veríš lekárovi a hovoríš, fakt, bude to dobre. Ja ti ukážem lekára nad lekármi, jeho meno je Ježiš Kristus. Primár všetkých primárov, Ježiš Kristus. A on ti hovorí, bude to dobre, lebo už som to vykonal. Nie, že ťa budem operovať, ja už som to operoval. Nie, že ťa uzdravím, ja už som ťa uzdravil. Nie, že ti pomôžem, ja som to už spravil. On hovorí, vezmi môj pokoj. Stačí sa po ňu nadšiahnuť, vziať. Ale ľudia to nechcú urobiť. Mnohí chcú, aby sa to priamo donieslo, bez toho, aby niečo urobili oni sami. Čo musím urobiť? Veriť. Veriť mu. Veriť mu. Uvidíš situáciu, ktorá ti ženie strach? Hovor do tej situácie. Uvidíš Goliáša, ktorý ženie strach? Hovor ku Goliášovi. Uvidíš horu, ktorá sa nedá previesť alebo nedá zdolať? Hovor k tej hore. Nebuď ticho. Otvor ústa a začni hovoriť problémom. Vezmi vieru cez slovo Božie. Dôveruj Bohu. A nie ty. On to vykoná. On sa postaví. Vieš, čo povedal Dávid? Vodíš ma pred svoje meno. Vodíš ma pred svoje meno. Takže tvoje meno ide vopred a ja idem za tvojim menom. Nie idem pred tvojim menom. Idem za tvojim menom. Následujem meno Ježiš.
Ježíš Kristus z Nazareta, kráľ kráľov a pán pánov. Vieš, prečo bude mať Ježíš na svojich bedrách napísané kráľ kráľov? Lebo Ježíš bol posledný kráľ zo všetkých kráľov na zemi. Preto má meno kráľ kráľov. Ako posledný kráľ a najvyšší kráľ, najvyšší kňaz, pred ním sa postavíš. Vy, ktorých nechcete nasledovať Boha, mám pre teba dobrú správu. Raz sa pred týmto Bohom postavíš. Vy, ktorí ukazujete tak, raz sa pred týmto Bohom postavíš. Nebuď nemúdry, buď múdry, utekaj za Bohom. Následuj Krista. Vykupuj čas, lebo dni sú zlé. Nemárni svoj život. Odovzdaj svoj život Bohu. Hľadaš dobrý život, mimo Krista nie je. Iba s Kristom a v ňom je. V ňom je život. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. Ja som cesta, pravda a život. Takže keď mňa nasleduješ, si na ceste, ktorý spoznáš pravdu, a keď žiješ z pravdy, v nej nájdeš dvere k životu. Môžeš byť na ceste, pokiaľ nebudeš žiť v pravde, život neuvidíš. Musíš na ceste žiť skrze pravdu, aby dvere života boli otvorené pre teba. Niektorí citujú tento verš. Ježiš povedal, ja som cesta, pravda a život. A mnohí ostali iba pri ceste. Do pravdy nešli, život chceli, ale neuvideli, lebo pravdu nežili. V čom je tá pravda? Veľmi ľahké je, keď ty pochopíš milosť a vážiš a ceníš si milosť. Potom pravda je žita v tebe sama. Keď ty pochopíš milosť, ako funguje, potom je ľahké poslúchať Boha. Nie je to ťažké. Vo svete sme poslúchali svet a nebolo nám ťažké. O čo skôr by malo byť ľahké poslúchať Boha. Následovať Jeho. Vieš, čo mu ja verím? Že mnohí hľadajú pokoj. Vieš, ja nie som u teba doma. Nie viem, čo sa deje s tebou. Ale možno, že niekedy pláčeš tam, kde ťa nikto nevidí. Možno, že sa niečím trápiš a nikto to nevidí. Možno, že si nad niečím zúfalý a si bezradný a nevieš, čo máš robiť. Nevieš. Ja ti chcem ukázať, ja stále ti to ukazujem. Je tu Ježiš. On ti dokáže pomôcť. Obráť sa tvárou k nemu. Neotáčaj sa od Boha. Hľadaj Jeho. Hľadaj Boha. O sláva. Vzaj slávu Pánovi. Halleluja. Jemu jedinému patrí sláva. Jemu jedinému. Halleluja. O sláva. Poďme s nami chválu Pánovi.
teď živel, sa vo šúkari ti volám, sa vi zóna de ti rodná, koda na voje zúzamem páčas. Sa vi šúkari ti rohám, sa vi zóna de ti rodná, koda na voje zúzamem páčas.